Takže ktoré lokality a... Takže dneska sme prakticky uskutočnili verejný hovor dodatku číslo 2 územného plánu, kde sme vlastne dneska vypočuli názor verejnosti. Myslím si, že sme vyčlenili lokality vo vyššom, strednom a nižnom podľa požiadaviek občanov. Vychádzali sme hlavne z toho, kde občania žiadali výstavu individuálnej bytovej výstavby, čiže IBVčky, a zahrnuli sme do toho lokality, ktoré sú najlukrativnejšie. Myslím si, že v strednom Sliači je to hlavne lokalita smerom do doliny, to znamená v časti od konca ulice Jozefa Hanulu a ulice do Paží. Vo vyšnom je to časť od Skály a v nižnom je to časť vlastne na vstupu do obce. Ja si myslím, že v podstate máme vyše 170 žiadostí na individuálnu bytovú výstavbu rodinných domov, ale komplexne sme určili alebo zahrnuli do tohto územného plánu projekt, kde by mohlo vzniknúť v prípade potreby vyše 400 rodinných domov, čo myslím si, že je veľmi pekné. Môj osobný názor je ten, že obec sa veľmi pekne rozvíja, lebo minulý rok sme vítali 56 nových občanov, tohto roku 42 a bytová výstavba naozaj napreduje dopredu. Ja si osobne myslím, že Sliače ako také začnú byť zaujímavou lokalitou. Už nie je to len Liptovská Štiavnica alebo Štiavnička, ktorá je veľmi blízko Ružomberka, ale aj Sliače začínajú byť veľmi zaujímavou lokalitou a môžem povedať, že vedenie obce urobí všetko preto, aby ľudia nám zostávali v obci, aby nám neutekali. Každý jeden dom, každá jedna rodina, ktorá si tu nám postaví ten dom a bude tu žiť, je pre nás veľkým prínosom a urobíme všetko preto, aby sme vytvorili podmienky pre rozvoj mladých rodín a obce, aby tu ľudia boli spokojní, aby tu žili. Ja osobne si myslím, že táto obec vytvára dosť priestoru na to, aby sa tu mohli uplatniť mladé rodiny aj ľudia rôznych záujmových činností. A tento dodatok, ktorý tu vidíte, je dôsledkom toho, že naozaj riešime veci, ktoré sú potrebné pre mladé rodiny, aby mohli fungovať a žiť.